ale býva tak, že treba niečo dať na tvár, umyť všetko, hej, popozerať na sebe, či všetko je ok, a potom môžeme ísť. Tak ráno, rýchlovka, gel pre vlasy a utekám. Dobre, kto zdraví viac času v sprche? Meri, aj ty si čas? No neviem. Nie. Ako, ale to ja vždy si tam tiež. To vždy tak po tréningu už, aby sa uvoľniť, tak treba trošku, neviem, býva tak, že viac času pod tou sprchou a hej, v rámci regenerácie. Ja myslím, že v tomto asi... Není, že či on, či ja, lebo myslím si, že obidvaja budeme mať dobrý účet závodu, hej. S trénerem Marekom dlhšie to trvá, pod sprchou regenerácia musí byť. OK. Kto je lepší tanečník? To je ešte z časov Nitry, hej? Bo teraz je ťažko povedať. Teraz možno sa to zmenilo už, že Lukáš, ale, že sa posunul, ale neviem, no. Tak. Máte sa aj nejakú freestyle? Čo je to taký freestyle? No nie, je to taký freestyle, samozrejme. Ale Lukáš takisto dobre to, akože. No je to jasné, nepotrebujem. Dobre, páni, kto mal lepšie známky v škole? Úha. Z toho, čo som počul, tak myslím si, že... Tak dáme, Lukáša, keďže nepripadol vám. Takže... Držíme palce. Dobre, kto má vysekanejšie telo? OK, takže full ideš. Aj, Lukáš lape. Dobre, berieme, že si zranený. No, to akože aj pred zranením mal. OK. Kto mal viac frajerie? Isto, Peťo. Určite je Luky, podľa mňa. Nie, podľa mňa. Isto, Peter. Však je krásny chlapec, všetko v poriadku, takže ja si myslím, že... Nie, ako legionár musel mať viac toho. Neviem, práve že nie, ale tak spoznával, hej, nové veci. Dobre, kto je väčší spávkoš? Čo to znamená? Kto dlho spí? To si myslím, že ja. A zase, je to tak, zase Lukáš chodí skôr spať a skôr stáva, a ja chodím neskôr spať a neskôr stávam, ale zhruba spíme, myslím si, že... Ja dlho spím, ja tak 8 hodín, to je u mňa norma. Hej. Dobre, kto vytlačí viac na benchu? No to neviem. Ty. Hej? Tak. Myslím, že Luky, ja učkár musím. Musím. Dobrý blíž, nevieme, kvôli. Nie, koľko dáš? Ale my to nedávame bench, dávame to hand. Za jedno ručkami, hej, dávame. Tak 30 a 30. No, to aj viac by si dal, ne? Neviem, Peťo. Môžeme zajtra zrobiť. Myslím, že Luky. Myslím, že Luky. OK. Jak? Kto si viac píše s frajerkou? No radšej ty, hej? Ja. Lebo ja som tu s manželkou. Manželka je tu? Manželka je tu, čiže... Čiže viac času ja určite. Hej. Dobre. Kto je väčší zabávač? Neviem, ja som radšej taký introvert. Ale zabávačom radšej nie som, tak ako si myslím, ja že... rád pokecam, takže... Aj sa zasmejem šatný, aj z prostosti porozprávam, takže... Tipy, hej. Aj, akože, hej. Super, kto má v veciach väčší neporiadok? No, to akože... Ja som veľmi kritický. Ja si myslím, moja manželka by povedala, že ja mám poriadok, ale podľa mňa to nie je poriadok. Hej. Ja mám, hej, aj neporiadok mám. Často. OK, odľahčíme s poslednou otázkou. Komu viac smrdia nohy? Neviem, to... Neviem povedať, ale dám Lukáša. som neskúšal, neviem. To je také, že nevieme, hej? Ťažko povedať. Ešte sme si nevoňali nohy. Pravidelne si perieme.